Prežila 4 koncentračné tábory, Mengeleho pokusy a nakoniec nacistom utiekla. Viola Stern-Fischerová, dnes 94-ročná žena, ktorá dokázala prežiť nacistické zverstvá. A toto je kniha o nej, Mengeleho dievča. Príbeh o nesmiernej odvahe, láskavosti, obetovaní, ale aj o zlobe a obludnom ponižovaní iných ľudí. A my sme išli ženy a dostali sme sa k rampe. A tam bol Mengele. Život, smrť. Život, smrť. Život, smrť. Ja som sa dostala na stranu smrti. Mojou mamičkou. Svoje spomienky prerozprávala Viola Fischerová reportérke Veronike Homolovej-Tótovej, ktorá z nich urobila neuveriteľne silný a dojímavý príbeh. A povedala som si, že keď je ešte šanca týchto ľudí zastihnúť, kým ešte žijú, kým o tom vedia hovoriť oni, kým to nie je o tom, že sa musíme prehrávať v archívoch a myslieť na to, že kto vlastne písal ten záznam, či to bolo skutočne tak, tak som si povedala, že mám poslednú šancu v podstate tých ľudí nejakým spôsobom zastihnúť. Veronika pripravila aj desiatky reportáží o zverstvách nacizmu a krátky dokument o Viole Stern-Fischerovej sa premietal aj na krste knihy. Dojal všetkých, najviac však hrdinku, o ktorej je tento príbeh. Chvíľami, akoby toto kruté obdobie znova prežívala a nebola schopná jediného slova. Niekedy sa nám zdá, že je to už v podstate strašne dávno, že prešlo veľa rokov, ale pre nich je to niekedy naozaj ako keby to bolo včera. Respektíve, keď si na to začnú spomínať, tak sa vracajú do tých miest a do tých čias a je to pre nich naozaj veľmi ťažké. V dnešných časoch vychádza na tieto témy strašne veľa kníh. Ale tak dojímavý, tak dobre spracovaný a tak autentický príbeh na slovenskom trhu určite není. Na krste knihy nechybali dve céry Violy Stern-Fischerovej, jej vnuk, ale ani viaceré známe tváre, ktoré si chceli dať podpísať túto výnimočnú knihu. Príbeh a osud, aký by nemal zapadnúť do zabudnutia. Príbeh o žene, ktorá prežila peklo táborov smrti a našla silu na riskantný útek. 7 som organizovala a ušli sme. A z francúzskej hranici som prišla do Ručenca. Z knihy napokon krátko prečítala moderátorka krstu Aneta Parišková, ktorá sa však neubránila dojatiu a tisli sa jej slzy do očí. Ale musím povedať, že táto kniha má takú silu, že nedostane len informáciou, ale aj hlboko emocionálnou stopou v mojej duši. A my sme doma tak krásne šli.